Milí priatelia, je mi veľkou cťou vás pozvať na ďalší z koncertov Slovenskej filharmonie. Vo štvrtok 3. júna o 19. hodine v Bratislavskej Redute zaznie Symfonieta La Jolla od Bohuslava Martinu. Po nej zahráme koncert číslo 1 pre klavír, trúbku a sláčikový orchester od Dmitrija Šostakoviča so skvelým trumpetistom Stankom Masarykom. No a na záver koncertu zaznie Haydnová symfónia číslo 103 Esdur. Všetko pod taktovkou Leoša Svárovského. Tešíme sa na vás vo štvrtok 3. júna o 19. hodine. Koncert bude zároveň streamovaný na stránke stream.filharmonia.sk.